Do našej televízie zavíta návšteva z ďalekej exotiky. Prídu k nám špehovať, ako sa robí naozaj dobrý program. Najlepšie totiž varí moja mama u nás na Slovensku. A ako na to, to si prídu priamo k nám zisťovať kolegovia z Alžírska. Koľko minút? 17. Dlhodobo najúspešnejší formát, špeciálne na našich obrazovkách. Viete si vôbec tipnúť, kde tento program vznikol? Jasné, že nemusím vidieť, veď ja už poviem. Program Moja mama varí lepšie ako tvoja vymysleli v Španielsku. Teraz spokojne môžeme povedať, že sa práve od nás chodí učiť celý svet. Najnovšie prídu obkukávať reláciu kolegovia zo Severnej Afriky. Naši priatelia z Alžírska sem zavítajú a myslím si, že to je najväčšie také zadosťučinenie našej práce. Toto naše nakrúcanie je taký tréning, respektíve chodia k nám na konzultácie tí, ktorí v Európe to spúšťajú. Relácia Moja mama varí lepšie ako tvoja je divácky mimoriadne obľúbená. Za 2,5 roka sa odvysielalo takmer 650 častí. Prečo je práve slovenská verzia pre všetkých zaujímavá? Tak iba juniorovou bradou to určite nebude. Ja viem, že nekvôli onemu tomu estetike nejakej. Myslím si, že sme urobili veľa veľmi rozumných a zaujímavých zmien do samotnej Biblie a tak sa zapáčilo aj ostatným krajinám, že si vybrali túto verziu. A nebudú to iba Alžírčania, ktorí od nás špehujú, ako nakrúcať. Spolupráca náš tým nadväzoval už v minulosti. S Nemeckom, Rakúskom, s Maďarskom, s Poľskom, takže prehnalo sa týmito útrobami kolibského štúdia už mnoho národov. A dokonca aj ďaleká exotika. Papua Nová Gvinea, tam sa to volá Moja mama chutí lepšie. A to bol žart. Môžem ukončiť tento rozhovor? Klasicky, tak servus. Erika Barkolová, Televízia Joj. Z herca Maroša Kramára sa stal tesne pred 60-tkou smetiar. Zavesil herectvo definitívne na koniec. Exkluzívnu fotografiu nájdete na našom showbizovom webe topstar.sk.